Ceny za prínos v kultúre na základe súbehu, ktorý vyhlásila Rada pre kultúru obce Kovačica, boli udelené v pondelok 30. augusta v podkroví Galérie insigného umenia v Kovačici. Súbeh bol vyhlásený za umelecké dosiahnutia v oblasti kultúry za kalendárny rok 2019-2020 a tento raz bolo udelených 33 cien v troch kategóriách. Cena jednotlivcovi, kolektívu a cena za najlepšie realizovaný projekt. Raduje nás fakt, že aj tohoto roku máme veľký počet laureátov. Každý rok máme všetko väčší počet, čo znamená, že máme ľudí, ktorí robia dobré meno našej obci. Obec to vždy vie pochváliť a podržať a aj dnes sme odmenili 33 laureátov, ktorí si prebrali cenu za svoju prácu. Veľkou zlatou plaketou za výnimočný kultúrny príspevok v kategórii kolektívov odmenili Mestskú knižnicu v Novom Sade pre projekt Kniha Michailo Idvorský Pupin, texty v americkej tlači Michailo Pupin 1912-1920. Taktiež odmenili Bibianu, Medzinárodný dom detského umenia v Bratislave a folklórny súbor v Šírom poli Hruška z Kovačice. V kategórii jednotlivcov cena sa dostala Pavlovi Babkovi z Kovačice, Vladimirovi Halejovi z Padiny, Martine Malešovej z Debeľače, Ivanovi Karafilovskému Strepaje a Jankovi Hološovi z Padiny. Som šťastný, že som dostal aj túto cenu, že je to od obci, že konečne už obec dodelila takúto cenu mne. A ďakujem aj obecnej knižnici, ktorá sa spamätala a navrhla ma pre túto cenu pomedzi tých ostatných, kde som viacej času strávil. Musím povedať, že je to stráveného času viac ako 40 a niekoľko rokov, kde sa najviac tu vytrpela pravda moja rodina a šťastný som, že som toto dostal. Ďakujem tým, čo mi ju dali a ďakujem aj tým mojim kolegom, ktorí mi pomohli, aby som tieto svoje úspechy mal na kultúrnom poli. Malou zlatou plaketou za veľký prínos kultúrnej propagácii Srbskej republiky a obce Kovačica v krajine a v zahraničí v kategórii kolektív ocenili Regionálne talentové centrum Michailo Pupina z Pančeva, Spolok žien Bulka z Develače, Kovačické trio insitných maliarov Pavel Zicka, Zuzana Vereská a Pavel Hajko, Kultúrno-umelecký spolok Banánske kolo z Develače, Maďarské kultúrne umelecké centrum taktiež Develače. V kategórii jednotlivcov malá zlatá plaketa sa dostala Padinčanom Elenke Haníkovej, Jurajovi Ľavrošovi, Pavlovi Povolnému a Rúžene Kraticovej, Ďorďovi Náďovi z Debeľače, Dušanovi Gencovi z Srepaje, Janošovi Bakatorovi z Debeľače a Željkovi Suchanekovi z Kovačice. Takáto odmena, ktorú sme dostali od obci Kovačice, naozaj veľa znamená, že proste ľudia vidia, že podporujú našu robotu, naše úsilia a podporujú nás, že by sme mohli ísť aj ďalej a že by to proste neostalo na tom, že by sa to nezabudlo, že by to proste nás motivovalo, že by sme aj ďalej cvičili, robili nové choreografie a zúčastnili sa aj na budúcich nejakých festiváloch či televíziových tých showách, čo sa organizujú teraz po novom. Proste nás to tiska ďalej. Za kultúrny príspevok odmenili aj Dom kultúry Michala Pupina z Idvoru, Draguľuba Cúciťa z Pančeva, Draguľuba Martinoviča z Idvoru a Lilianu Zerečíkovú z Debeľače. Plakety za životnú prácu, za dlhoročnú umeleckú tvorbu a prínos kultúrnej propagácii Srbska obce Kovačica získali umelci Desa Petrov Morár, Eva Husaríková z Kovačice a Pavel Povolný Juhás z Padiny.